Normálne som z toho. Z detektívnej kancelárie. Nepoznáš to? Jakže ne. Povedz mi, kedy sa stretneme. Chcem. Stretnúť. No, povymýšľa si nám ťahy. Ja chcem dneska. Teraz i hneď. Ale príď za Maťkom. On teší na teba. Dobre, nechceš ma? Tak prídi hneď, keď ma chceš. Nedá sa, čo je tam, šacko? No povedz, však kľudne mi prejav svoju neveru. Keby si mi to povedala, stupneš u mňa, rozumieš? Vždy lepšie ako tak, jak ťa musím ja sledovať so svojimi metodami. Klimová. Toto? Čo ti neviem z detektívnej kancelárie, ja som si ťa v počítači musel hľadať do prdele. Ty nevieš, že si vedená ako alkoholička už tam. A bombičkárka. To si iba myslíš? Počkej do piny, tam len tu nepchaj toto. Nič, ja viem viac vecí, ak si myslíš. Už dávno som vedel viac vecí, ak si myslíš, že ty si taká tichá voda, tak si zistujem, vieš, všelijak. Pokutne. Nemám svoje informácie, nič z toho nerob. No fajne sa cítiť, ja viem všetko. Viem, všetko, ale nič nepoviem, kým sama nepovieš. Ja ti poviem, áno, viem to, alebo neviem to. Íď na chvíľu, hej, musím sa s ňou dorozprávať do pindy, s tou debilnou. Vieš, že tu jedna čaja stále ma omatáva do pindy. Daj mi pokoj. Nechytaj to? No ja chytám a vieš všade. No počúvaj. Dneska sa nestretneme. Lebo? Nestačí, ja som nestiagoval, ja som sa len rozcvičoval s ňou. Ale... Jak smola, už ma necháš? To akože som bol neverný? Nebol. Nebol som, čo mám robiť? Nebol som neverný. Tak ho vyťahujem, hneď, už ja som neverný. Končíme, zabalíme na řadi a konec. Ja, Maťka, ty ma nechceš ma ľúbiť, boskať a takéto definície. Kissing, loving a tak. Omatávačky už budú. Ale budú. Však omatávaním ešte nikto neotehotnel. Vieš, jak to? Maťko. Čo? To som si nezistil. To záleží od nás dvoch. Čiže akéby 50% je odo mňa. Čiže ak už 50%, keby som sa to dotkol do takých vzájomností, počítam. No, už len 1 cm mi chýba zlaté moje, No áno. Dobre si pamätám, jak to bolo. Veľmi dobre, tam myslíš, že čo už, úplne som anatomicky odpečený, že neviem čo, koľko 1 cm chýba. Nie. No podľa toho, kde sa chceme dostať, počkaj. Jak to sme mysleli? 1 chýbal. 1. Tam, kde ja som utočil 1. Ja neutočím, no tak na také. Močko, babetko moje krásne, však som ťa nevidel celý víkend, a čo ja budem robiť? Dobre, ale chcem s tebou stane poospávať. Chcem sa poospávať. Nie cez telefóny, trošku tak chcem vidieť, nič nesprávne, prísam. Nie, ver mi. Dobre, nebudeme u mňa v byte.